Evanjeliu podľa Jána čítame: Keď Ježiš okúsil ocot, povedal: Dokonané je. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Kristus neobetoval svoj život, kým nedokončil dielo, ktoré prišiel konať. Posledným svojim dychom zvolal toto víťazné slovo, lebo boj bol úspešne dobojovaný. Čo však znamenajú tieto slová: Dokonané je? Aké dielo prišiel vykonať a aký boj bol završený? Odpoveď nám zjavuje znamenie, o ktorom svedčí evanjelista Matúš. A hľa, chrámová opona sa roztrhla na dvoje, od vrchu až na spodok, zem sa triasla a skaly sa pukali. Táto opona, nazývaná parochet, bola duchovným múrom medzi svätým Bohom a hriešným človekom. Na tejto opone boli vyšití dvaja cherubíni. Tieto nebeské bytosti tam neboli pre ozdobu. Boli pripomienkou dňa, keď bol človek vyhnaný z raja a k bráne Edenu boli postavení strážcovia s ohnivým mečom, aby zablokovali cestu k stromu života. Opona v chráme so svojimi vyšitými cherubínmi bola teda vizuálnym potvrdením tohto starého rozsudku. Každému pripomínala: Boh je blízko, prebýva hneď za týmto závesom, ale ty k nemu nesmieš. Cesta je stále zavretá. Roztrhnutím opony Boh v jedinom momente tento symbolický meč odložil. Kristov kríž sa tak v logickej postupnosti dejín spásy stáva novým stromom života, ku ktorému už môže cez roztrhnutú bariéru pristúpiť každý. Opona bola extrémne vysoká, uvádza sa až 18 až 20 metrov. Textilná štruktúra parochetu bola podľa dobových záznamov hrubá ako dlaň dospelého muža. Jej roztrhnutie si vyžadovalo silu, ktorá pôsobila kolmo na gravitáciu, čo v kombinácii so smerom zhora nadol vylučuje akýkoľvek prirodzený mechanizmus poškodenia. Keby ju trhali ľudia, začali by z dola. Skutočnosť, že sa roztrhla od vrchu, je jasným dôkazom, že iniciatíva prišla od Boha, nie od človeka. Je to akt milosti, ktorú si nezasluhujeme, ale ktorú nám Boh dáva zhora. V hodine spasiteľovej smrti neviditeľná Božia ruka roztrhla oponu zhora nadol, čím otvorila nebo. Boh Otec nenechal syna bez odpovede. Ježiš dopovedal svoju pozemskú časť, dokonané, a Boh Otec okamžite dopovedal tú zvyšnú časť z neba, vlastnoručne roztrhol oponu. Je to dialóg medzi nebom a zemou, kde čin potvrdzuje slovo. Kňazi práve zabíjali obetného baránka v rámci služby Tamít, pričom presne v tom istom čase zomieral skutočný baránok na Golgote. Je to fascinujúca irónia. Kňazi robili tieňovú prácu, zatiaľ čo realita sa diala pár metrov za hradbami mesta. V ten piatok kňazi v chráme pokračovali v službe, prinášajúc baránka ako symbol zmierenia, netušiac, že čas symbolov sa práve naplnil. Vonku za hradbami mesta, na mieste zvanom Lebka, sa zastavil čas. Ježiš, pribitý na kríži, bojuje o každý dých. Hoci sú 3 hodiny popoludní, zem zahalila tma. V momente, keď sa jeho pozemské sily vyčerpali, naposledy sa nadýchol a zvolal: Tetelestaj, dokonané je. V úradnej gréčtine 1. storočia sa toto slovo používalo na obchodných papirusoch vo finančnom zmysle, zaplatené v plnom rozsahu. Ježiš tým povedal, že dlh ľudstva za hriechy pred Bohom je jeho obeťou úplne splatený. Od tejto chvíle cesta k Bohu, ktorá bola po páde Adama zavretá, zostáva otvorená navždy. Cherubíni už nestrážia vchod, lebo definitívna obeť bola prinesená. Naplnilo sa proroctvo proroka Izaiáša v 53. kapitole 5. verši. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre náš pokoj a jeho ranami sme uzdravení. Izaiáš 53:5. Nepoškvrnený Boží syn visel na kríži, s telom pokrytým ranami. Ruky, ktoré žehnali, boli pribité k drevu. Nohy, ktoré niesli milosrdenstvo, boli prebodnuté. On, ktorý usmerňoval vlny a kriesil mŕtvych, priniesol seba ako obeť z lásky k tebe. V týchto strašných hodinách dôveroval Otcovi, že jeho obeť je prijatá. Tento moment nás vracia o 2000 ročia späť na horu Mória. Práve na tomto horskom chrbte, kde dnes stojí Jeruzalem,
Abraham kedysi zdvihol nôž nad svojím synom Izákom. Boh vtedy jeho ruku zastavil, ukázal mu baránka uviaznutého v trni a zjavil mu prorocký obraz, že raz príde skutočný Boží baránok, ktorý už nebude ušetrený. Je fascinujúce, že Boh tento plán naplnil na tom istom mieste. Golgota, miesto Ježišovho ukrižovania, je totiž severným výbežkom toho istého horského masívu Mória. To, čo bolo pred 2000 rokmi len sľubom a predobrazom na jednom konci tohto vrchu, sa teraz na jeho druhom konci stalo definitívnou realitou. Na tom istom pohorí, kde Boh kedysi Izáka zachránil, teraz svojho vlastného syna obetoval, aby zachránil nás všetkých. V chráme práve vtedy kňaz dvíhal nôž, aby obetoval večerného baránka. Tu narážame na fakt, ktorý vylučuje náhodu, absolútnu časovú synchronicitu. Podľa židovského zákona sa večerná obeta tamid musela začať presne v 9. hodine, čo je naše popoludnie o 3. V momente, keď kňaz v chráme dvíhal nôž nad hrdlom baránka, Ježiš na Golgote vydal posledný dých. Nie je to len paralela, je to kolízia dvoch svetov v jedinom zlomku sekundy. Starý systém symbolov sa v tom istom momente stretol so svojím naplnením. Príčina a fyzický následok sa udiali v nulovom časovom rozostupe. Tento precízny timing je jasným podpisom autority, ktorá stojí nad časom a dejinami. V tom sa zem začala chvieť, lebo sa priblížil sám Boh. Neviditeľná ruka s treskotom roztrhla oponu a odhalila svätyňu svätých. Miesto, kam smel vstúpiť len veľkňaz raz do roka, bolo zrazu otvorené všetkým. Svätyňa pozemského chrámu prestala byť svetou. Kňazovi vypadol nôž z ruky a baránok utiekol, lebo v momente smrti Božieho syna sa predobraz stretol so skutočnosťou. Veľká obeť bola prinesená. V tejto sekunde nastal zásadný právny a teologický zlom. Šekina, teda Božia sláva, ktorá prebývala vo svätyni svätých nad archou zmluvy, toto miesto opustila. Roztrhnutie opony nebolo len cestou pre človeka smerom k Bohu. Bol to moment, kedy Boh opustil priestor ohraničený stenami, aby prišiel k ľuďom. Parochet stratil svoj význam ako bariéra. Dlh bol splatený a Boh už viac neprebýva v budovách postavených človekom. Od tohto okamihu sa miestom Božej prítomnosti stáva samotný človek. Potvrdzuje to aj apoštol Pavol v 1. liste Korinťanom v 6. kapitole 19. verši. A či neviete, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý je vo vás a ktorého máte od Boha? 1. Korinťanom 6:19. Cesta k Bohu je pripravená pre všetkých. Trpiace ľudstvo už nepotrebuje službu pozemského veľkňaza, lebo odteraz je našim veľkňazom a obhajcom v nebi sám Spasiteľ. Syn Boží prišiel, ako je napísané. Hľa, prichádzam, aby som plnil tvoju vôľu, Bože. Hebrejom 10:7. S vlastnou krvou raz navždy vošiel do svätyne a získal nám večné vykúpenie. Dokonané je. Boží plán záchrany je úspešne završený a otroctvo hriechu je zlomené. Dokonané je. Od tejto sekundy už Boh neprebýva za oponou, ale v srdci každého, kto prijal toto vyrovnanie dlhu. Chrám z kameňa zostal prázdny, aby sa chrámom mohol stať človek. Práve toto je konečný triumf kríža. Boh už nie je neprístupným sudcom, ale otcom, ku ktorému máme voľný prístup, bez bariér, bez strachu a bez dlhov. Navždy.